No, čiže nachádzame sa tu v Red Bull hangári. Fuck that girl you're chasing, that's a waste of time. Yo, fuck that tired of waiting, just do my side. Too much ties, so much ties, I can get you slime. But let's see, I got head to toe, but I'm not a fashion guy. So much chrome on me, the top came oversized. So much chrome on me, the top came oversized. Aye, for me, I don't know, I had to let them go. Try hide that hate from me, but that envy's still gonna show. Kámo, Miami, John Mariánkovi prinesem. Found me a sweet one, before that, it was bros over hoes. Didn't sleep till I got man down and turned my day right upside down. I thought he'd sing like James from Bedford, that I was serving brown. Autofokus. No, nahrávam už, pohode. No, čiže nachádzame sa tu v Red Bull hangári. Priznám sa, nemôžem až tak točiť, som sa pýtal, že iba pre private veci. Tým pádom to znamená, že vám rýchlo dám nejaký sneak peek, že ako to tu je, ako to tu funguje, ukážeme si shop a to bude a to bude asi tak všetko. Dáme si nejaké b-rolliky, nejak narýchlo a to bude všetko. Čau. A vlastne si zoberte, že aj vy sa sem môžete dostať len tak jednoducho proste. Prídete do Rakúska, idete sem 3 hodinky, 4 a môžete sa sem proste úplne jednoducho dostať, kámo. Proste čumte na toto celé. Vyzerá to tu fakt ako, že no ja som z toho nadšený, kámo. A čumte ešte, kámo. Len tak flipnem, kámo, prídem sem kameru a zrazu Verstappenová táto F1, dobre, bože. Čierno-biele, on top, prosím, ja chcem takom, prosím. Kámo, čierno-biela, on top. Krásne forma. Fuck that girl you're chasing, that's a waste of time. Yo, fuck that tired of waiting, just do my side. Teraz sme v šope. Čau Maxo, ty koľko to stojí? Miami je pekná. Kámo, čo ti jebe? Miami. Kámo, Miami, John Mariánkovi prinesiem. Nový nápad. Kámo, to čo je? Čo ti dáva? Aha, mini GT. Fakt? Nehovor. Kámo, 15 € za mini GT. Akože, kámo, pozeráme si tu veci a majú tu fakt insane. Akože Red Bull, keby niečo chceš, tak ja nemám problém. Pojďte sa, nemám. Kámo, takéto formulky, no moja najobľúbenejšia je táto, alebo táto. Kámo, tá helma vyzerá tak dobrá, stojí 65 € a táto biela tiež nie je najhoršia. Čo ti dáva, kámo? What? English, please. We're closed already. Yeah, okay. Yeah, we know. Go. Yeah. Áno. Kámo, unfortunately nám zatvorili obchod, čiže si nemôžeme kúpiť šiltovky, ale nevadí, sme spokojní, tak táto výstava je super, je to live goal. Bratranec, toto je reálne, že insane. Čo mám ťuknúť? Ježiš. Aha, dobre, nevadí, to strihnem. Dobre. Red Bull, veľmi pekne ti ďakujeme, že robíte takéto inštalácie. Je to úplne super, musíte to aj vy zažiť. Ja zase idem. No, už sme
sa konečne vrátili. Som hrozne unavený, ale keďže ste to vy, tak si nespraviť ešte taste test mekáča, teda... Taste test rakúskeho mekáča. Taste test rakúskeho mekáča. Taste test! Dobre, aby sme si to zhrnuli, ideme si spraviť rýchly taste test rakúskeho mekáča. Objednali sme si každý niečo iné. Ja tu mám, začnem prvý. Ja tu mám špeciálne hranolky. Sú to vlastne také zemiaky, hrúbkované zemiaky ako lejsky. V podstate polo čipsy, polo hranolky. Hej, niečo také. A potom tu mám nejaký iný typ vrepu. Vrap CBO stálo to akože 8 €, čož na vrap v McDonalde je dosť veľa, čiže uvidíme, že ako to bude. Dúfam, že to bude dosť dobré. A Maxo, poď čo si... No dobre, ja tu mám obyčajné hranolky, pretože je klasika. Potom som si kúpil zmrzlinu, ktorú som už medzičasom zjedol, pretože by bola roztopená. Takže bola už roztopená aj tak. A potom tu mám ešte hamburger, ktorému sa niečo stalo po ceste. Čo? Si ho prisadol? Ty si ho prisadol. Tak to vyzerá, ale je to nejaký smoking beef hamburger, ktorý nemáme na Slovensku, takže snáď to bude dobre, snáď to bude niečo iné ako na Slovensku a... Poďme sa už na to pozrieť. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Nezabudni poslať toto video aj kamarátom, nech začnem zarábať z YouTube a nech tento niečo z toho má, alebo 3/4 toho, čo bolo v tomto videu natočené, tak to je jeho zásluhou, aj celý tento nápad bol jeho zásluhou. Ďakujem Maxu, jeho Instagram máte dole v popisku videjka. Poďme do Rakúska a máte radi hamburger, smoking beef hamburger, odporúčam. Kámo, ten smoking beef, 9 z 10, 9 z 10. Trošku štíplavé, ja mám rád štíplavé a proste úplne topový hamburger, lepšie ako na Slovensku. Inak som si všimol, keď som editoval toto videjko, že som tam dosť často hovoril slovo kámo. Tak som si spočítal, že koľkokrát a vyšlo mi, že 14 krát som povedal slovo kámo. Insane. A môžem ešte spraviť, že si zoberiem mobil, ty točíš a ak dobehnem niekde a poviem daj odber. Počkaj, to ich to stavím.